Vyrastal v pekle, otec ho mlátil opaskom, tou stranou, kde je pracka takmer každý večer. Takisto byl jeho mamu, ktorú malý David chránil tým, že sa nechal zbyť on. Žil každý jeden deň svojho detstva v strachu. Reč je o Davidovi Gogginsovi, najtvrdší chlap na planete. Bývalý Navy SEAL, čo je jednotka najkvalitnejších vojakov v USA, ultramaratonec, proste úplný šialenec. Ale vieš, prečo si ho ľudia pamätajú? Nie kvôli jeho 300-kilometrovým maratónom, ktorých ináč ubehne ročne niekoľko a väčšinu bez nejakého špecifického tréningu. David Goggins má silný príbeh. Ako mladý Afroameričan vyrastal v meste, kde pár rokov dozadu vyrastol Ku Klux Klan. Nadávali mu proste len za to, že existoval, že mal inú farbu pleti, šikanovali ho dokonca od stresu. Koktal, šušľal a vypadávali mu vlasy. Mal z toho, že poruchu učenia, diagnostikovali mu ADHD, aj keď sám tvrdí, že vďaka tomu, čo zažil, bola tá reálna diagnóza oveľa horšia. Učiteľka ho chcela zapísať do nejakej špeciálnej, proste do tej turboškoly, a keď sa konečne vyslobodil a s mamkou sa odsťahovali od jeho tyranského fotra, jeho druhého nevlastného otca, zastrelili na ich ulici pred vlastným domom. Jeho život proste niesol od začiatku jednu jedinú správu. Narodil si sa, aby si zlyhal. No a presne z tohto chlapa sa stal najtvrdší človek, akého Boh stvoril. Teda sám to o sebe tak hovorí. Stal sa Navy SEALom. Každopádne, prečo o ňom dnes hovorím ja? Goggins má silný príbeh, takzvaný origin story, a ja mám za to, že ty máš podobne silný príbeh, ktorý vieš využiť na to, aby si v práci získal povýšenie, lepšiu pozíciu, plat, vysnívanú priateľku, alebo aby si len zlepšila život. Áno, vďaka tomu, že ľuďom povieš svoj vlastný príbeh. Ešte než sa k tomu dostanem. Pri tom Gogginsovi ma zaujímalo, nie je to nejaký scam, len aby proste získal pozornosť mladých a aby na tom zarobil nejaké peniaze? Chcel som to preskúmať, a tak som si kúpil jeho knihu Can't Hurt Me a vypočul som si aj audioverziu, ktorá obsahuje podcast, na ktorom pracovali stovky či desiatky ľudí, aby každý jeden z tých ľudí overil každý fakt o Gogginsovi, aby ich preverili. No a prišli na pár zaujímavých vecí. Jeho príbeh pokračuje tým, že bol najskôr vojak. Ešte dávno predtým, než sa stal tým Navy SEALom. Narukoval k letectvu. Sníval o tom, že sa stane leteckým záchranárom. To sú tí chlapí, čo skáču z lietadiel rovno do bojovej zóny, aby odtiaľ vyťahli zostrelených pilotov. A vieš čo? Vo výcviku patril k tým najlepším. Najlepší v klikoch, najlepší v drepoch a aj v behu. Skončil jeden jediný bod za absolútnou jednotkou. Ale bola tam jedna vec, ktorá mu nesedela, a tá ho úplne zničila. Voda. Keďže za mladá bol reálne týraný, nikdy neboli s rodinkou na nejakom bazéne, nikdy sa teda poriadne nenaučil plávať a vo vode ho premáhal čistý strach. Keď na ňo doľahla prvá naozaj veľká prekážka, teda skok do vody, Goggins to jednoducho vzdal. Schoval sa za nejakú zdravotnú diagnózu a odišiel. Ale on sám vedel pravdu. Bol to chlap, ktorý sa zľakol a ušiel. A potom sa to celé len zhoršovalo. Odslúžil si nejaké 4 roky, vypadol z armády a úplne sa rozsypal. Z atletického vojaka sa stala skoro 140-kilová troska. Jeho práca vtedy bol deratizer, čiže v noci jazdil po reštauráciách, chytal šváby a zabíjal mŕtve krysy. Mŕtve krysy z lepidlových pascí s nejakou maskou na tvári, aby sa nemusel pozerať ani sám na seba. Každú noc robil toto. A presne na tomto dne ale prišiel jeden zlom. Jedného rána, ešte mokrý, vyliezol zo sprchy, obalený uterákom. Zapol si telku, začal leňošiť a v tej telke bežal dokument o výcviku tzv. Navy SEALs. To sú tie najelitnejšie jednotky USA. A on sa práve vďaka tejto relácii rozhodol tým Navy SEALom stať. Ak nevieš, tak na to, aby si sa k týmto jednotkám dostal, potrebuješ prejsť tzv. Hell Weekom, pekelným týždňom. A teraz, čo to ten Hell Week vlastne je? No, je to tá najtvrdšia časť celého výcviku Navy SEALs. Odohráva sa hneď na začiatku, ešte predtým, než do teba armáda naleje drahý operačný výcvik. Je to taký filter, sito, ktoré má zistiť jednu jedinú vec. A to je, že kto to naozaj myslí vážne a kto to vzdá. A to nehovorím, že sú nejakí normálni typci, na ktorého sa práve pozeráš. Väčšinou sú to už vojaci, ktorí pre armádu makali, elitní hráči amerického futbalu a iní namakaní športovci. Proste chlapi s disciplínou a tréningom jak hovado. Ani si to nevieš predstaviť. A traja z týchto 4 trénovaných chlapov to vzdajú. Ako to teda vyzerá
vyzerá v praxi? Pekelný týždeň trvá iba 5 dní, 5,5 dňa nejako v kuse. Začína sa o polnoci v nedeľu a končí sa v piatok na obed. A za celý ten čas dostaneš tak dokopy 4 hodiny spánku. 4 hodiny za 5,5 dňa, dobre? Nie denne. To je menej než väčšina z nás prespí za jednu celú noc. Čo teda robíš tých zvýšnych 128 hodín? No, trpíš, si neustále mokrý, studený, oblepený pieskom a hladný. Cvičíš vyše 20 hodín denne. Za ten týždeň nabeháš viac ako 300 km a medzi tým ťa inštruktori vodia z jednej tortúry do druhej. Jednou z tých tortúr, jednu z nich volajú surf torture, teda v doslovnom preklade mučenie príbojom si predstav nejak takto. Je polnoc a celá skupinka sa oblečená rozbehne do ľadového Pacifiku, zaháknú sa za ruky a ľahnú si chrbtom do studenej, rozbúrenej vody. Väčšinou im odtiaľ trčí len tvár a oceán má vtedy tak 15 stupňov. Tma, vlny vysoké tak, že ťa hneď celého ponoria pod vodu a tak ďalej. Ležíš tam v noci za silného vetra, v mokrom oblečení plnom piesku, hodiny si nič nejedol a dní si nič nespal. Tá zima ti vyrazí dých z pľúc, ako to opisuje Goggins. Ležíš tam, hojdáš sa hore dolu na vlnách, ako reťaz hlav plávajúcich na hladine s tvojimi kolegami a jediné, čo robíš, je, že skenuješ horizont, či sa nevalí ďalšia obrovská vlna, ktorá ťa stiahne pod hladinu. Tí, čo vedeli surfovať, kričali, kedy príde ďalšia svojim kolegom, aby sa stihli pred ňou potopiť. No a takto tam ležíš, kým ti telo nezačne padať do úplného podchladenia. Asi po 10 minútkach ťa inštruktor pošle naspäť na breh, vyhrabeš sa z vody, postavíš sa do pozoru a doktor ťa obíde a skontroluje, či už nie si v hypotermii. A toto sa celé znova opakuje celú noc, každých 10 minút. Medzi týmito intervalmi ťa nechajú zahriať sa, to volajú. Čo v praxi znamená, že šprintuješ v mokrom oblečení na mäkkom piesku, väčšinou s nafúkovacím člnom alebo dreveným kmeňom nad hlavou. Lenže takto sa máš zahriať. A to teplo, ak vôbec príde, tak vydrží chvíľku. Lebo každých 10 minút ťa otočia naspäť do vody, naspäť na ten surf torture a tak stále dookola. Von z vody, šprint, naspäť do vody, mučenie príbojom, hodiny. Goggins opisuje aj moment, keď jeden z ich inštruktorov pred západom slnka, keď ich donútil zamávať zapadajúcemu slnku, rozlúčte sa so slnkom páni, lebo presne vtedy si uvedomili, čo ich čaká. Že idú premrznúť na kosť a teplo dlho neuvidia. Tí inštruktori tam nie sú na to, aby ťa chránili. Oni sú tam na to, aby ťa s prepáčením ešte viac A toto je len jedna z tých tortúr. Pridaj k tomu lockpity, kde celá tvoja posádka spoločne zdvíha nad hlavu obrovské brvno, ťažké ako telefónny stĺp. Goggins behal s tým brvnom na pleciach a pritom zvracal krv. Inštruktori ho 5 krát posadili na bok, lebo si mysleli, že im tam padne úplne mŕtvy, a on sa za každým, keď sa otočili, vrátil naspäť pod to drevené brvno. No a ako som spomínal, toto všetko robíš na nulovom spánku. A telo bez spánku začne po pár dňoch halucinovať. Ľudia videli vo vode chodníky a kráčali po nich. Rozprávali sa s ľuďmi, ktorí tam neboli a tak ďalej. Chápeš? Proste si hore, ale tvoja myseľ už dávno nie je v realite. Tvorí si vlastnú realitu, ktorá je krajšia ako toto. Najhoršie podľa Davida na tom je to, že si tam dobrovoľne a že to môžeš kedykoľvek ukončiť. Hneď, kedy chceš. Po celý čas tam totiž visí taký mosadzný zvon. A stačí prísť a 3-krát naň zazvoniť. Položíš potom helmu na betón a si z toho celého vonku. Hneď ťa čaká teplá sprcha, pizza, horúca polievka, suchá deka a odvoz domov. A práve toto je tá diabolská hra. Inštruktori ti to celý čas pchajú pod nos. Keď o tom hovoria, správajú sa citlivo, ako taký tvoj starší brat, ktorý ti chce dobre. Ponúkajú ti tú polievku, tú deku, to teplo. To je návnada. A tak zbierajú zvony a helmy jednu za druhou. Lebo ten zvon, čo tam visí, ti celý čas šepká, že len ku mne prídi, 3-krát zazvoň a toto všetko utrpenie sa skončí. No a presne preto to väčšina tých vojakov vzdá. Celý pekelný týždeň dokončí v priemere len okolo 25 ľudí. 3 zo 4 proste zazvonia. Goggins opisuje, že keď to mal za sebou a odchádzal z dvora, videl rad heliem položených na zemi. Bolo ich tam takmer 100. Každá patrila chlapovi, ktorý proste zazvonil a celé to vzdal. Najlepšie na tom podľa mňa je, že z oficiálnych správ je potvrdené, že Goggins si tým peklom neprešiel raz, ale 3-krát. Prvý raz ho zložil obojstranný zápal pľúc už v stredu. Pri druhom pokuse sa dostal cez celý Hell Week so zlomeným kolenom. 2 týždne pokračoval potom vo výcviku, ktorý nasleduje, ale následne ho vylúčili, pretože nevládal držať tempo s celou triedou. Prišiel znova na deň 1, týždeň 1, naspäť do pekelného týždňa odznova. Je to doslova jediný človek na svete, čo prešiel Hell Weekom až 3 krát. No a potom sa stal ultramaratóncom. Prvý ultramaratón zabehol skoro bez trénovania. 163 km za 19 hodín. A rok predtým typek
nabehal viac než 16 km. Držal aj rekord v Guinnessovej knihe rekordov za zhyby. Ten šialenec spravil 4030 zhybov za 17 hodín. A je jediný človek v histórii armády USA, čo zvládol výcvik Navy SEAL, Army Ranger a aj Air Force TACP naraz. Najtvrdší chlap, akého Boh stvoril. Čo si myslíš? A teraz sa zastav a polož si jednu otázku. Prečo si tohto chlapa vlastne tak veľa ľudí pamätá a hovorí o ňom? No, nie je to kvôli tým číslam. Čísla zabudneš do zajtra. To je možno niečo, kvôli čomu si povieš, OK, týpek je asi zaujímavý. Ale o týždeň ti z toho nezostane v hlave nič. Nepamätáš si proste nič. To, čo si pamätáš, je ten príbeh. Toto video vlastne nie je o Davidovi Gogginsovi. Je o tebe a o tom, ako si postaviť svoj vlastný príbeh a na ňom svoju osobnú značku, ktorú ti umelá inteligencia nikdy neskopíruje. Goggins je len najtvrdší možný dôkaz toho celého a preto o ňom hovorím. Všimol si, ako som ten príbeh ináč hovoril celý? Ako je vlastne napísaný? Dnes ťa naučím písať akýkoľvek tvoj príbeh tak, že si ho ľudia zapamätajú a nemusíš byť ani vojak, ani Navy SEAL. To nikto z nás nie je. Naučím ťa hovoriť také pútavé príbehy, že od teba ľudia nedokážu odtrhnúť oči. Aj keby si im rozprával len o tom, ako si ráno bol vyniesť smeti. Takže ako som ten príbeh o Gogginsovi do scenára tohto videa napísal ja? Každé jedno slovo, ktoré si pred chvíľou počula, malo svoj dôvod a svoje miesto. Ten príbeh nie je náhoda. Je to stroj a ja ti ho teraz rozoberiem na súčiastky, aby si presne takú istú mašinériu vedel postaviť okolo svojho nudného príbehu, ktorý určite nie je nudný. Poď sem, naučím ťa ho písať tak, aby nevyznel nudne. Pretože osobná značka je to, čo v dnešnej dobe predáva najviac a najviac zvyšuje tvoju cenu. Nekecam, moja hodinovka pred 4 rokmi, keď som začínal cca, bola nejakých 30 eur na hodinu a dnes si pýtam od firiem 625 eur a viac plus DPH. Za to vďačím tejto zručnosti, storytellingu a seba prezentácii cez príbehy. Toto je tá zručnosť číslo 1 v AI dobe. Storytelling. Vedieť povedať veci pútavo. Pretože zohnať akúkoľvek informáciu už nie je ťažké. Dať tú informáciu do nejakej formy, to je kurník šopa ťažké. Dnes ťa tú formu naučím v 6-7 jednoduchých krokoch. Prvá technika, volám ju tanec. Každý dobrý príbeh je tanec medzi dvoma momentmi. Kontextom a konfliktom. Dáš trochu kontextu, to je napríklad, že hrdina, ktorý niečo chce dosiahnuť, tak ide za niečím. A potom, nie, prišiel konflikt. Chápeš? Potom dáš ďalší kúsok kontextu. Konflikt je zrazu vyriešený a hrdina ide ďalej. A potom, nie, prišiel ďalší konflikt. Tento tanec je presne to, čo drží diváka prilepeného pri obrazovke. Či už tvoj príbeh číta, alebo sleduje, ako ty sleduješ toto video. Ak ťa video hneď prvým tipom zaujalo, hoď mi like a ideme ďalej. Ak sa vrátiš ku Gogginsovi, tento princíp uvidíš úplne všade v celom tom príbehu. Vo výcviku letectva bol najlepší. Kliky, drepy, beh, to je kontext. Hej, ale nie, prišla prekážka, prišla voda a on sa jej bál na smrť. To je konflikt. Potom nasleduje čarovné slovo. Preto to vzdal a schoval sa za diagnózu a išiel robiť deratizera. A z toho teda rovno padá ďalší kontext. Odslúžil si 4 roky v armáde a rozsypal sa na 140-kilovú trosku. Čo nás dotiahne k tomu, že bol ten deratizer s maskou na tvári. Vidíš to? Nikdy to nie je, že a potom. V príbehoch musíš používať slovo ale a slovo preto. A toto nie je moja teória. Je to pravidlo, ktoré používajú Trey Parker a Matt Stone. Od nich to máme. To sú páni, ktorí vytvorili South Park. Majú takú jednoduchú pomôcku. Keď medzi dve vety v príbehu sadne slovo a potom, tak máš problém. Bude to nudné. Avšak keď tam sadne slovo ale alebo preto, tak máš skvelý príbeh. Skúsi to sám na tomto príklade. Vstal som neskoro a potom som si dal narýchlo kávu, oblial som sa a potom som išiel do roboty. Koho to zaujíma? No a teraz ten istý príbeh, kde využijeme našu techniku. Vstal som, ale budík nezazvonil. Preto som vyletel z postele, mal som ešte minútku a preto som si narýchlo spravil kávu. Ale kurník šopa, v aute som sa ňou celý oblial. Cítiš ten rozdiel? Ten prvý príbeh iba pridáva jednu vec na druhú, ale ten druhý príbeh maľuje slovami. Obraz v tvojej hlave. Tancuje. No a prečo ten tanec funguje? Lebo každý ale a preto konflikt otvorí v mozgu slučku. Otázku, na ktorú chceš počuť odpoveď. A tá ťa proste drží dovtedy, dokým ju kontext neuzavrie, nevyrieši. A hneď na to sa otvorí ďalšia. Chápeš? Keď budeš najbližšie písať svoj príbeh, status na LinkedIn alebo čokoľvek, najskôr napíš jeho hrubú kostru a medzi každý bod skús napasovať slovo ale alebo preto. Ak ti tam sadne to hnusné, nudné a potom, tak to prepíš.
Technika číslo 2 je rytmus, nie ten reper. Existuje prirodzený rytmus, ktorý je pre mozog príjemný a vzniká jednou jedinou vecou a to je striedaním dĺžky viet. Keď máš všetky vety rovnako dlhé, tak vznikne monotónnosť. Mozog to uspí, začne to drnčať ako nejaká pokazená platňa. A preto presne v tom momente divák tvojho príbehu odchádza. Vráťme sa do Gogginsovho príbehu. Spomínaš si na tú časť o vode? Povedal som tam doslova toto. Sleduj pozorne, inak teraz veľmi dobre počúvaj. Bola tam jedna vec, ktorá mu nesedela a tá ho zničila. Voda. Jedno slovo. To je celá veta. A hneď za ňou nasledovala dlhá plynúca veta o tom, ako ho vo vode premáhal čistý strach. Krátka veta, dlhá veta. To je rytmus, ktorý chceš mať vo svojom texte. Alebo som povedal jednoslovnú vetu. Trpíš. A za tým išiel hneď dlhý odsek o tom, ako si neustále mokrý, studený, oblepený pieskom a hladný. To nie je náhoda, takto som to napísal kvôli tomu, aby to malo rytmus. Najlepšie je to počuť na každej klasike. Vezmi si napríklad dielo Jozef Mak od Jozefa Cigera Hronského. Áno, povinná literatúra, ale jeho najsilnejší trik, úžasný trik z tejto povinnej literatúry je, že jeho postavy hovoria málo a často ani nedokončia vetu. Odmlčia sa. A tak za ne hovorí rozprávač, ktorý sa im tam priamo prihovára. A presne tu vzniká to striedanie. Krátke vety, ktoré bijú ako bubon, bam, bam, bam. No a medzi nimi dlhé, čo plynú ďalej. Ten text znie ako hudba, nie ako text z učebnice, ale ako nejaký tanec, ako sme si povedali. Najznámejší je úplný záver románu. Ten určite poznáš aj ty. Rozprávač sa prihovorí svojmu hrdinovi dvomi slovami. Trp, Jozef Mak. To je krátky úder. A hneď za ním pustí jednu dlhú, valiacu sa vetu v zmysle, že nie je pravda, že kameň je najtvrdší a najmocnejšia oceľ, ale pravda je, že zo všetkého na svete najviac vydrží obyčajný Jozef Mak. Vidíš to? Trp. Jozef Mak. 3 slová, ktoré udrú a potom tá dlhá veta, ktorá to celé unesie úplne inám. Každopádne, ako pridáš do svojho príbehu tento povestný rytmus ty, konečne to poviem, môj extrémne obľúbený trik, píš každú vetu na samostatný riadok. Keď sa potom pozrieš na ten dokument z hora dole, má to vyzerať ako taký hrebeň, nepravidelný hrebeň, roztrapkaný okraj. Raz krátky riadok, raz dlhý riadok, raz krátky, raz dlhý. Keď ti všetky riadky končia približne na rovnakom mieste, tak máš problém, píšeš zle. Nemáš dosť pestrostí a textí, proste nespieva tú hudbu. Technika číslo 3 je tón. Tí najúspešnejší ľudia v každom odbore majú spoločnú jednu vec. Konverzačný tón. Máš pocit, ako by sedeli oproti tebe v miestnosti. Ako by ste sa len tak rozprávali. Keď čítaš ten Gogginsov príbeh, ja hovorím k tebe slová typu a vieš čo? Chápeš? Hej? Čo myslíš? To nie sú nejaké výplne, to je most. V tej sekunde, keď ti položím otázku, aj teraz na kameru, tak vypadneš z pozície, že niekto mi tu niečo predáva a dostaneš sa do pozície, bavím sa s typkom, ktorého poznám. A presne o to ide. Lebo vo chvíli, keď máš pocit, že ťa niekto presvieča, postavíš si takú defenzívnu stenu. Ale keď máš pocit, že sa len rozprávate, že ťa ťahám do deja, tak tá stena spadne. Majster tohto bol podľa mňa Steve Jobs. Keď si pozrieš jeho prvý keynote k iPhoneu, tak nemáš pocit, že stojíš na nejakej prednáške. Máš pocit, že ste dvaja kamoši na pive a on ti ukazuje nejakú super vec, ktorú vyťahne z vrecka. No ako sa toto naučíš? Najlepší trik na svete je píš a nahrávaj všetko tak, ako by si sa rozprával s jedným jediným kamarátom, nie s publikom. S jedným jediným človekom. Jo, predstav si proste konkrétneho kamoša a píš mu, ako by si mu písal správu alebo nahrával hlasovku. Ak treba, tak si vytlač jeho fotku a nalep si ju pod kameru. Nech sa mu doslova pozeráš do očí. Lebo publikum je abstrakcia. A tej sa píše korporátne, nudno, zbytočne marketingovo. Jeden kamoš je človek. Ja keď som si tento scenár napísal, tak som ho skúsil povedať jednému kamošovi a toho istého kamoša si teraz predstavujem tu ako nahrávam toto video. Mám to zároveň otestované, keďže toho kamoša ten príbeh bavil o Gogginsovi a tak ďalej. Proste hovor k jednému svojmu kamošovi. Štvrtou technikou na písanie skvelých príbehov, ktorou som ťa zažral do príbehu zo začiatku tohto videa, je nejaký smer. Toto bude znieť trošku naopak, ako čakáš. Takže najlepšie miesto, kde začať písať príbeh, je podľa mňa koniec. A preto to znie trošku kontraintuitívne. Proste najprv zistí v príbehu, ako sa to skončí a potom sa prepracuj odzadu dopredu. Posledná veta tvojho príbehu je tá, ktorú si ľudia zapamätajú a budú ju citovať. Tá, kvôli ktorej to pošlú kamošovi. Takže ju musíš mať jasnú ešte predtým, než postavíš cestu, ktorá k tej vete vedie. Pri Gogginsovi som vedel, kam to celé smeruje. Skôr, než som napísal prvú vetu, smerovalo to proste k jednej myšlienke. Týrané decko, ktorému svet povedal, že sa narodilo, aby zlyhalo a je z neho najtvrdší
najtvrdší chlap planéty. To bol cieľ odkomunikovať. A všetko predtým, to peklo, tá voda, tie 3 pekelné týždne, bolo postavené tak, aby ten záver udrel čo najtvrdšie. Majster tohto je režisér Christopher Nolan. Pozri si jeho akýkoľvek film. Napríklad Memento, Inception sú úžasné. Interstellar od neho určite poznáš. Tie majú tak zamotaný dej, že ich jednoducho nemôžeš napísať od začiatku. Musíš poznať koniec a od toho stavať dozadu. Ja to robím nejak takto. Keď napríklad píšem status na Facebook, napíšem prvú vetu a poslednú vetu a medzi ne nechám prázdne miesto. No a až potom ten priestor nejak vyplňam. Takže keď ideš písať svoj príbeh, opýtaj sa najskôr, čo chceš, aby si z toho človek zobral. Jednu vec. Hej, aká je tá posledná veta? Tá jedna vec, ktorú môže zdieľať na storku. A potom postav cestu, ktorá ho presne tam dovedie. Inak častokrát vlastne nevieš, čo chceš povedať a máš len nejaký super nápad. Toto funguje rovnako. Tak začni tam, pri tom super nápade. Keď začneš písať a vypíšeš sa z toho, čo chceš povedať, tak skvelá pointa príde sama. Predposledná technika, šošovka alebo uhol pohľadu. Po anglicky je to story lens. Vďaka tejto veci tvoj príbeh nebude ako všetky ostatné. Dnes totiž nestačí nájsť dobrú tému. O tej istej téme hovoria desiatky, stovky, tisíce ďalších ľudí. Takže otázka znie, že ako sa odlíšiš. Predstav si taký lúč svetla, holý lúč. Všetci vidia úplne rovnako, je to len nejaké biele svetlo zo slnka. Ale vo chvíli, keď pred neho dáš šošovku alebo lupu, svetlo sa zlomí a každý uvidí niečo iné. Tá šošovka je tvoj uhol pohľadu. Každý má svoju šošovku, svoj otlačok prsta. O Gogginsovi natočil video už asi každý youtuber, to by som preháňal, ale dosť veľa ľudí už natočilo video o Gogginsovi. Taký bežný uhol pohľadu, bežná šošovka by bola vymenovať jeho čísla, 400 km, 4000 hybov, 3 pekelné týždne, wow, namakaný týpek, ďalšie video. Ja som si vybral trošku inú šošovku. Poprvé, nešiel som po číslach, šiel som po príbehu. A dokonca som ti povedal, že som si kúpil jeho knihu a sám som si overoval, či to nie je celá iba scam. To je uhol pohľadu, ktorý nemá nikto iný, lebo je len môj. Zároveň som tým postavil krásny tanec tohto videa. Je tam scam, nie je tam scam? Chápeš? No a po druhé, tá hlavná šošovka tohto celého videa, Goggins nie je príbeh o nejakom behaní. Goggins je pre mňa ako pre marketéra a AI experta učebnica toho, ako môžeš písať ty svoj text. Toto video nikdy nebolo o Davidovi Gogginsovi, je to o tebe. A presne to je moja šošovka. Niečo, čo ľudia doteraz nevideli. Keď budeš písať svoj príbeh, nehľadaj len, čo povieš. Hľadaj, ako sa na to pozrieš inak ako všetci ostatní. To je tá vec, vďaka ktorej budú tvoje príbehy kategória sama o sebe. A posledná, 6. technika, háčik, hook, udička, ako hovoria niektorí českí kolegovia. Nechal som to na schvál ako posledné, hoci o ňom všetci hovoria ako o prvom a najdôležitejšom prvku každého videa, scenára a podobne v dnešnej dobe. A majú pravdu, že je to dôležité. Ak ľudia proste odpadnú na začiatku, ak tam bude zlý hook, tak na zvyšku videa už nezáleží. Ale chcel som, aby si najprv pochopil ten zvýšok, pretože ak je dobrý hook, ale obsah je potom na tak hook ti bol takisto na. Teraz k hookom mám pre teba 2 rýchle tipy, vďaka ktorým budú tvoje háčiky na začiatku tvojich videí, textov, statusov, príbehov. A prvý tip je, tvoja prvá veta musí byť čo najúdernejšia a musí čo najviac napovedať, že o čom to celé video bude. Žiadne, že počkaj, kým to uvidíš, alebo toto neuveríš a podobné slabé bullshity. Pozri sa, ako začína Gogginsov príbeh. Vyrastal v pekle. Otec ho mlátil opaskom tou stranou, kde je pracka, takmer každý večer. Bum, proste si tam v tvojej hlave bol doslova obraz toho opasku a pracky. Druhá vec, ktorú som ja sám dlho podceňoval, vizuálny háčik. Ten je 10-krát silnejší ako nejaký zvukový. Ak na obrazovke len rozprávaš a divák vidí tvoje pohybujúce sa ústa, je to oveľa slabšie, ako keď mu hneď ukážeš niečo, na čo sa môže pozrieť a prípadne zareagovať. Lebo oko vníma rýchlejšie, ako ucho stíha počúvať. Takže to, čo hovoríš, ideálne doplň nejakým vizuálom na obrazovke. Každopádne pri háčiku choď rovno k veci a ukazuj, kým rozprávaš. A to je celých 6. Tanec, rytmus, tón, smer, šošovka, háčik. Presne toto som použil na príbeh o Gogginsovi a presne to teraz vieš použiť sám na seba a na svoje texty, ktoré píšeš alebo hovoríš. Lebo o tom to celé bolo. Nie o Davidovi Gogginsovi. Toto video bolo o tebe a o tvojom príbehu. Každý z nás má nejaký svoj origin story, to znamená vlastný príbeh po anglicky. Tú chvíľu, keď ti svet alebo niekto úplne konkrétny povedal, že na to nemáš. Tú vec, ktorej si sa bál. Ten moment, keď sa to zlomilo a ty si sa rozhodol inak. Nemusíš byť Navy Seal, stačí, že je to pravda a že to vieš nejakým spôsobom povedať. Verím, že ti k tomu pomôže aj týchto 6 trikov. A keď to vieš povedať, aj vďaka tomuto videu, zmení sa ti život. Na pohovore už nie si ďalší životopis v skope, ale si človek, ktorý bol v bode X a dokázal bod Y. Vďaka tvojmu príbehu si ťa zapamätajú. Pred šéfom nie si len nejaký zamestnanec s číslami, ale si niekto s príbehom. Na rande nie si len ďalší profil, ale niekto, koho chcú spoznať a vo svete, kde ti
AI napíše text, spraví obrázok a odpovie klientovi za pár sekúnd, je tvoj príbeh to jediné, čo ti nikto neskopíruje. Lebo tvoje čísla ľudia zabudnú do zajtra. Tvoj príbeh si zapamätajú navždy. Takto to proste v našom mozgu funguje. Tak si ten svoj príbeh napíš a potom ho hovor všade. Lebo najtvrdší chlap planéty nezačal tým, že bol najtvrdší. Začal tým, že mal príbeh a naučil sa ho rozprávať. A presne tu začínaš aj ty. Daj si dokopy svoj príbeh, svoj origin story. Určite ho niekde máš. Ak sa ti toto videjko páčilo, bolo trošku iné ako ostatné, hoď mi like, odber a komentár, ten si cením najviac. Každopádne, ak chceš poznať môj vlastný príbeh, origin story, klikni si na moje ďalšie video o mojom ADHD detstve a ako sa to celé zmenilo. Pozdravujem a vidíme sa pri ďalšom vzdelávacom videu pre digitálcov, digitálne mašiny.